údajne dlhšie trvajúci problém v podstate od rekonštrukcie kultúrneho domu a teraz narážam na základnú umeleckú školu. Údajne sa to riešilo aj na rade tejto školy a jedná sa konkrétne o horný ateliér, teda v základnej umeleckej škole pre deti, kde je nedostatočné osvetlenie, kde sú len nejaké slabé, teda v tomto zmysle slabé svietidlá technické. A pán riaditeľ, som sa ho pýtal, tam našrauboval silnejšie žiarovky, ale je to očividne nedostačujúce, takže bolo by možné tam konštrukčne zriadiť silnejšie svietidlá, tak ako by tam mali byť teda v takýchto priestoroch ateliérových a podobne. Tak už som sa stretol so všelijakými otázkami na mňa, ale toto ako je kliniec skutočne, pretože ja nie som ani elektrikár a neviem ani ako to tam vlastne vyzerá, alebo v tom ateliéri ani v hornom, ani v dolnom, alebo neviem, kto vlastne povedal, som ešte nebol. Ja som sa snažil vždy vymyslieť riešenia, tie hlavné, ktoré, a toto ja už neriešim, na to je predsa pán riaditeľ, je to samostatný subjekt, má vlastne rozpočtové zdroje, ale ja by som riešil nejakú žiarovku niekde, kde si niekto maluje, tak zdá sa mi to také, že potom by mi podstatnejšie veci unikali pri tejto mojej práci a nie výmena nejakých žiarovek. Ja skutočne ja neviem. Viete, veď oni si navrhovali. Ja som vtedy povedal, dobre, ja ako primátor predložím nejaký model poslancom, ako môžeme zvládnuť rekonštrukciu. Veď to bolo strašné, ako tam minulosti boli, to neviem, či tie žiarovky tam vôbec aj nejaké mali, asi taký odbor tam aj nebol. A ja som povedal, ja nastavím model a vymyslím to, ako je to financovateľné zo zdrojov mesta, ako sa to dá zrekonštruovať a vy tam povkladajte tú mozaiku. Nech niekto osloví projektanta, riaditeľ nech povie, tu budeme malovať, tam budeme vyhrávať, tam budeme, ja neviem, čo robiť, aby sme zase, neviem, aby to fungovalo. Ja neviem ani nejaké odbory, kde v ktorých triedách majú, skutočne to. A ja som tento model nastavil a ten model je veľmi dobrý, ja to vidím. Veď my vlastne z tých úverových zdrojov, vám poviem perličku, že my jednoducho menej vrátime, ako sme si požičali. Tak som povedal, ja tento model predstavím a takto to bude fungovať. A vy to už poskladajte nejakým spôsobom, vy to schválte, ja to obhájim pred poslanca, ale žiarovku som tam neschváloval a to neviem. Preto chcem povedať, že niektoré tie otázky na mňa to je také, ja fakt aj neviem, či niekto tie exkrementy tam zbieral alebo nezbiera. Sem tam mi povedia, že niekoho chytili tam, že nezbieral niečo, ale fakt to ako neviem. Je dobré, ja zase kvitujem to, že tí ľudia povedia, čo by tu chceli, viete, lebo človek mal reagovať na to, čo chcú. Ja som rád, ale toto skutočne niektoré veci, na to nemám odpoveď. Treba sa obrátiť na pána riaditeľa, po prípade, ja neviem, či dával nejakú požiadavku, tak rada školy rieši žiarovky. No nie žiarovky, tam by bolo treba vymeniť komplet tie svietidla. Je to kvázi teda tak svietidla, ale je to samostatný právny subjekt. Nikto sa nepýta primátora, či chce takého riaditeľa, alebo nechce. To sa nikto nepýta, tak nech, keď majú takúto kompetenciu, tak nech to riešia o vlastnej kompetencii. Viete, skutočne to tam funguje takto, to sú samostatné subjekty. Tu sa všetci pýtajú, ako táto škola a mňa bude fungovať v danom roku, či bude mať vykryté všetky potreby pre tie plány výkonov, ktoré má z finančného hľadiska a materiálneho. A tedy viem povedať, áno, toto pre mňa je, pán riaditeľ, priateľné, toto nie je priateľné. Viete, a toto ja si myslím, že oni sa obrátia rovno na primátora, že pôjde tam vymeniť teda osvetlenie, pardon, nie žiarovku alebo celú rekonštrukciu. Veď sa to komunikovalo s nimi. Ja neviem, kde boli potom všetci títo, ktorí dneska vymyslia tam, že tam sa nedá malovať alebo čo. Tak ako čo, prerobíme za ďalších 500 tisíc zúšku. No tak ako, toto je už tak... Veď to je ten problém, že objekt je váš, je zrekonštruovaný z nejakých, ja neviem, fondov, neviem, a asi ani oni nevedia, či sa vôbec môže do toho zasovať určité roky, teda meniť, myslím teraz tú inštaláciu elektro, a teda, že či si to teda oni majú z vlastných zdrojov, alebo majú žiadať, o to sa jedná asi im, teda, že... Ešte raz to zopakujem.
My ako zriadovatelia aby sme mali vytvoriť podmienky, aby aj tá rada školy mohla riešiť skutočne technické veci, ani nie technické, aby to bolo zabezpečené zo strany zriadovateľa. A my keď sme išli do projektu, tak všetci pripomienkovali, všetci oddelenie kultúry, áno, toto bude dobre, takto majú byť, ja neviem čo, vymýšľam si nejaké ozvučenie alebo čokoľvek. Ale fakt, aby ja som ešte riešil, že či dovidí tam alebo dočiahne so štetcom na nejaké plátno, no, tak to je ako nonsens. Preto hovorím, že kde boli tí ľudia, a ešte raz, veď sa to rekonštruovalo rok alebo dva naspäť. Že toto bude taký odbor, bude to tu dostatočné? Nie. Hurá, hlavné, že sa to bude. Ale ja si nemyslím, že toto je taký problém. Len ja si myslím, že niekto by mal robiť to, čo má. Až teda tá rada školy sa zaoberá s nejakým fungovaním. A teraz kto chce obviňovať? Veď ten manažment školy mal právo sa k tomu vyjadrovať vtedy. Všetky pripomienky. Ja si myslím, že až nad rámec sa všetky pripomienky. Pretože už dneska možno kultúrne aktivity a tie iné, ktoré tam sa zabezpečujú, čo sa týka mestského úradu, si myslím, že už tak ustupujú do úzadia, pretože Zuška už bude pomaly aj na streche. Ja som vtedy povedal, že vytvoríme seriózne podmienky pre základnú umeleckú školu. To znamená, že táto inštitúcia musí byť v slušných, serióznych podmienkách, ale ja som jednoducho nie zodpovedný za to, že či teraz niekde vidno alebo nie je vidno. Ako dobré, veď sa to môže riešiť, ja neviem, technické riešenie tam neviem, aké je, ale ako nech už tí ľudia zvážia, že s kým sa na čo obrátia. Až to nebude vedieť niekto vyriešiť, kto to má v kompetencii a v náplni, no tak nech sa páči, nech prídu za mnou. Ale nech mi povedia, že obrátil som sa na toho alebo na tamtoho a pán primátor mňa už nikto nepočúva. Tá pani učiteľka, alebo ja neviem čo, alebo ten rodič, ktorého dieťa tam nevidí. Nech sa páči, ja sa nebraním tomu. Tak ja si potom zavolám tých ľudí, ktorí sú za to zodpovední a sú vecne kompetentní, že prečo to neriešia, keď je to fakt tak. Hej? Že teda tam je nedostatočné osvetlenie. Ale ako... Viete, potom mi nevydá čas, aby som sa zaoberal s tým, aby som presvedčil aj v druhom kole pána Kohúta, ako naplňať ten štadión a nie tie žiarovky tam. Takže skúste sa opýtať najprv tých, ktorí tam zodpovedali. Je to samostatný právny subjekt, on má zostaviť nejaký rozpočet. Viete, a keď ešte raz sa vrátim, keď sa zo všetkých peňazí z týchto obyvateľov pripravila táto investícia, tak najväčší výdavok pri tých rekonštrukciách skutočne sa týkal a rozšírenia kapacity tej školy aj technického vybavenia základnej. Tak neviem, či sa teda tá situácia tam zlepšila alebo nezlepšila, ale ja osvetlenie tu budem riešiť, keď najprv sa tomu budú venovať tí, ktorí sa majú tomu venovať a pokiaľ by sa nevenovali, ja zistím, že je to tak, ako hovorí tá pani učiteľka, alebo neviem kto, alebo pán učiteľ, že sa to nerieši a tie podmienky sú nevhodné na takúto činnosť, no tak si zavolám tých ľudí, ja to vyrieším a potom takých ľudí tam nepotrebujem. Tento stav, teda stav myslím v ateliéri, čo sa týka osvetlenia, samozrejme je od prvopočiatku, ako sa rekonštruoval tento kultúrny dom. Prečo ste to hneď teda neriešili? A v čom bol problém teda prvopočiatočný? Alebo v čom je problém, lebo ten stav je ešte stále takýto? Ja by som to nechcel nejak ani podceňovať, ale zase ani nie preceňovať. My keď sme sa sem nasťahovali, tak... sme sa sťahovali v podstate počas školského roku, hej. Uh-huh. A presťahovať celú školu tak, aby sa to nejak nedotklo vyučovania, nie je jednoduchá záležitosť. Čiže prvé, čo sme spravili, sme sa sem nasťahovali a druhá vec bola hneď pokračovať vlastne vo vyučovaní, ako sa to len dalo, hej. Čiže počas toho školského roku sme sa sem nasťahovali a zároveň sme aj vybalovali veci, ktoré sme potrebovali k vyučovaniu, zariadovali triedy a počas toho sme ešte aj vyučovali, hej, čiže...
Vráťme sa ešte treba spred to, skôr ako ste sa sem nasťahovali. Ano. Bol si teda ty pri kolaudácii, alebo teda mal si ty vôbec ešte predtým nejaké plány, že kde čo bude? Mali ste to na... My sme sa vyjadrovali k plánom predtým, ako sa začala vlastne rekonštrukcia. Aj tam sme si povedali požiadavky, že čo potrebujeme, čo chceme, aké priestory by sme potrebovali na to, aby sme tu mohli fungovať ako základná umelecká škola. Čiže už tam vtedy sa vedelo a vtedy ste to tam poznačili, že tam bude ateliér? Áno, áno, tam to bolo jasné. Od prvopočiatku? Od prvopočiatku dané, že tam bude výtvarný ateliér. Čiže v podstate ten projektant, keďže je to ateliér, tak však oni majú svoje predpisy, no, tak veľmi tak... dobre by mal vedieť teda, že tam by malo ísť iné osvetlenie a nie nejaké technické osvetlenie ako niekde na schodisko, hej? Tak v takom zmysle. Asi, sa to v podstate takto spravilo, vy ste sa sem nasťahovali. Ano. A dokonca viem, že ste to riešili, túto situáciu, lebo však je to... No samozrejme, akože tie žiarovky tam boli dosť slabé, takže v podstate to sme riešili hneď od začiatku. Tam sme vymieniali žiarovky, neviem, či dvakrát alebo aj trikrát. Ako za silnejšie. Za silnejšie, samozrejme tie najsilnejšie sa tam pravdepodobne ani nedali dať. Takže no, každé svietidlo má svoje predpísané maximálne. Svoje maximálne, jasné. No, toto sú len také schodiskové, kde neviem, či nejaká 40-ka sa tam môže maximálne dať. Áno, takže sme hľadali potom riešenie v tých nových žiarovkách LED-diodových v podstate. Uh-huh. Tam je tá svietivosť oveľa silnejšia a vlastne nevydáva to také teplo ako tie klasické žiarovky, takže tam sme to vymenili. To je tento stav, ktorý vidia diváci, teda no každopádne to teraz, pár svietí. No, bolo to lepšie, ale stále to není ideálne. Jasne. No a teraz sme už dohodnutí s elektrikárom, že príde vymeniť tie svietidla, čiže v podstate tam budú také svietidla, aké sú tu. Mm-hmm. Čiže takéto klasické neonové neonové celé bloky. Hej, a tým pádom. Mm-hmm. Tým pádom takže sa to vlastne, by to už malo byť ideálne. No. Takže sa to vlastne vyrieši. V podstate je to vyriešená vec. Sice po pár rokoch od kolaudácii, ale hlavne, že to bude. Hej. Riešime všetko, hej, a niečo trvá dlhšie, niečo sa vyrieši rýchlejšie.